No, tá pôjde.
keďže to nie je len o tom, aby tých 600... No, má 612 koní, ale tých 12 už je také, to znie tak zvláštne stále rozprávať. 612 koní. Takže auto, ktoré má 600 koní, tak je dobré, aby viac než len ťahalo, ale aj brzdilo. I keď musím povedať jedno také kedysi, čo mi ešte Ujo povedal, keď sme sa bavili o traktoroch a tak sme sa bavili o brzdách, že nastavovali brzdy a tak a on hovorí, že na čo sú ti brzdy na traktory? No potrebuješ ťahať, nebrzdiť. takže vravím, s ním keby som sa bavil teraz o brzdách, tak by mal trošičku iný názor. On by povedal, že priorita je to, aby to ťahalo, brzdiť až tak netreba. Takže, no, asi boli predtým väčší chlapi, jak my teraz. Lebo my teraz tí brzdy celkom aj berieme vážne, že je dobré, aby to aj brzdilo. Takže tu už máme tieto fešáky nachystané, ktoré sú chladené nielen dierovaním, majú ešte aj takéto akože drážočky, čo má tomu celkom aj pomôcť. Sú to takéto fešáky. Tu máme pripravené strmenie, máme už v nich aj osadené nové platničky, takže máme tu všetko tak predchystané, aby sme sa už nezdržiavali a len skladali. Takže tak.
každý srdciar mechanik 4 dní do Vianoc to skladávame pohonnú jednotku. Už ju máme v stave, kedy je viac menej, takže no, na tých 90% pripravená na osadenie do karosérie, do auta. Takže poďme si pozrieť, ako to vyzerá po takom väčšom, menšom servise. Máme to všetko pekne vyčistené, keď sa človek pozrie zblízka, tak to relatívne tak celkom pekne žiari. Každú skrutku, ktorú doťahujeme, tak je značená. Je to jednak pomoc pre nás, aby sme my vedeli, že sme ten šrob dotiahli a nemuseli nad ním premýšľať. A no, viac menej je to pre nás, aby sme my vedeli. A vyzerá to pekne. Takže tak, je to veľká pomoc, odporúčam aj každému technikovi, ktorý robí pohonné jednotky. Je to nejaký čas naviac pri tej práci a nebudem klamať, proste je to niekedy také, že sa musí človek ako keby nejak pri tom zastávať každý ten šrobík, keď poznačí. Na druhú stránku, poviem vám na rovinu, tých XY momentov, kedy prechádzam okolo nejakej skrutky a poviem si, že bola doťahovaná, pozriem sa na ňu a vidím, že je pretretá farbou, tak stojí to za to. Takže tak. Máme už v podstate zložený kompletne vrch, zapojenú elektriku, chladiče turbodúchadiel. Už nám čaká dať v podstate posadiť sa len kompletnú chladičovú stenu, nahodiť polosy, naliať olej do predného diferenciálu a môže to ísť do auta. Je ten AMG-čkový motor taký... Nemám to slovo rád, ale je najnáročnejší. No. Naozaj áno. Tým, ako je on poskladaný, nastrojený a skompletovaný, tak je to také odpájanie elektriky je také najšpecifickejšie. Audi používa také relatívne jednoduché štekre. Málo štekrov, tie hlavné má proste istené ešte takým plastovým zaisťovaním, kto robíte auta alebo nejaké podobné veci, tak viete, o čom hovorím. Kto nie, tak ukážeme zblízka. Poď pozrieť zbližšie. Všetky štekre sú istené takýmto plastovým kolíkom, takže v podstate, aby sa odpojili, tak sa musí ako keby takto podobrať. Pripojím, zasuniem, zaistím. Čiže aj odpájanie tej kabeláže je také... Oni sa ľúbia praskať, keď to človek nejak násilne ťahá, alebo tak. My už máme na to v podstate nejak tak asi vycipený cít, neviem, no používame na to taký pekný háčik, ktorým to podobereme, vycvakneme, podobereme, vyťahneme. Čiže už sa v podstate dokážeme kompletne tú pohonnú jednotku odstrojiť bez toho, aby sme ho čo len porušili alebo nejakým spôsobom napraskli. Takže celkom sa to dá, len je to časovo citeľne náročnejšie oproti napríklad možno takej Audi, ktorá používa štandardne takto bežne na pohonnej jednotke klasické štekle len s háčikom. Také tie dôležitejšie, kde naozaj je potrebné, aby to bolo ako keby také istejšie, tak tam je používané to istenie, ale je to trošku jednoduchšie ako tu. Zároveň samotná tá kabeláž je ťahaná popod tieto krycie plechy, kde je nádobka chladiacej zmesi na turbodúchadlá a na druhej strane je kovový kryt, kde sedí riadiaca jednotka motora. Všetka tá elektrika je ťahaná popod. Keď si pozrieme, tak tu je palivová rampa, tak ani ju nie je vidno, ale tu je napríklad snímač tlaku palivovej rampy. Tu je dole rampa, keď si zoberieme, tak samotné štekre na strekovačoch sa nachádzajú až dole. Bez toho, aby sa najprv osadil kovový kryt, nie je možné zapájať tú elektriku, čiže je to také, že musí sa posadiť kryt, kabeláž na to a potom tak zo spodu to tam tak nejak čarovať a krútiť a skúšať a zapájať to, takže v tomto je tá pohonná jednotka extrémne špecifická. Vo výsledku akože je to fajn a človeka to teší, keď je to poskladané, ale tá cesta k tomu je taká trošičku zdĺhavejšia ako možno pri Audi a no, BMW, to sa nejdem vyjadrovať k tej kabeláži, to tam že puf, hodené na tom motore. Čo sa týka Audi, mám rád, Audi má veľmi pekne ukladanú kabeláž na motore. Veľmi pekne. Čo sa týka aj ťahania, všade sú pekne také ako keby urobené dráhy tej kabeláže. Už čím ďalej to prestáva byť pravidlom aj tam, ale stále nejakým spôsobom je tá kabeláž tak pekne rozdelená. Mercedes takisto. Má tú kabeláž pekne osadzanú. Keď si pozrieme, má takéto plastové vedenie, je to pekne uchytávané, aj tá kabeláž plus minus nejak to je, ale je to všetko viac menej také, no sú miesta ako tu, že to je viac menej len tak ako keby poprehadzované,
ale v tomto prípade tomu ničomu nevadí, lebo to dáva nejakú logiku. Čo sa týka BMW, tak tam tá kabeláž je taká, že no, akože keď si človek zoberie plastové zdrhovacie pásky, tak to dokáže urobiť pekne, ale od fabriky to vyzerá, keby to tam len tak gaďo hodil a povedal si, že to je dobré, to nebude vidno pod krytom. Takže tak. Ale opäť, nie každé, akože je to nejaký môj taký pocit navnímaný z tých aut, keď to tak poviem na rovinu, takže tak. Ale čo sa týka už v podstate po odstrojení, tak tá hrubá konštrukcia na tom AMGčku je takáto. Naozaj áno. Takže čo si kúpiť z tej svätej trojice? Audi, Mercedes alebo BMW? No, to už nechám na každom z vás. Ale pekne. Teším sa na mňa, ako pobeží. Vždy mám rád, keď sa urobí takýto poriadny servis, kedy sa naozaj tej pohonnej jednotke dá to, čo potrebuje. Pretože po osadení je to vždycky len také, že štartnúť a naozaj je to potom cítiť, že tá pohonná jednotka ide lepšie. Takže vravím, aj tu sa teším. Čistili sme tu aj tie sacie ventily, PC ventily sa menili, kompletne sa prepláchol motor, keďže sa dával dole vaňa kvôli ľudovému čerpadlu. Takže to bude jazdiť na úplne novúčke náplni. Opäť to bude dýchať pekne na čerstvo, bez zanesenia, takže máme nové sviečky, nový reťazový rozvod. No, tá pôjde.
Pohonnú jednotku už máme kompletne osadenú, zapojenú, poskladanú. Robíme práve akurát tie posledné kontroly pred naštartovaním. Robí sa práve plnenie prevádzkových kvapalín. Ideme nalievať aj olej, samozrejme výhradne originál. Čo sa týka nájazdu, pri 79 000 km nemá zmysel meniť viskozitu za niečo hustejšie. Takisto, čo sa týka viskozity oleja, vždy sa to výhradne rieši so zákazníkom s tým, akým spôsobom on to auto využíva. Využívať AMGčko na okruhy, jazdiť na ňom dravejšie, je treba zvážiť trošičku inú viskozitu oleja, ako keď je využívané na takéto bežné vozenie. Ideme si pripojiť baterku, máme odpojený snímač otáčok motora, kvôli tomu, aby nám auto hneď nenaštartovalo, nemalo otáčky, aby sme ho párkrát len pretočili, aby si natlačil všade olej, až potom budeme následne štartovať. Takže ideme na to. Necháme si ho takto zo 2-3 krát prebehnúť, aby ten olej vytlačil. Zdvihneme si, pripojíme snímač a malo by nám to nabehnúť. Fantastická dostupnosť na Mercedes je práve takto umiestnený snímač otáčok, ktorý absolútne nie je problém odpojiť a pripojiť. Takže pripájame, no a tým pádom všetko máme pekne suché, nikde nemáme žiadny prejav nejakého úniku, len po tom prvotnom naliatí prevádzkových kvapalín, takže vidím, že zatiaľ je všetko OK. Každopádne sa to ukáže už až keď to naštartujeme a zohrejeme, takže ideme štartovať. Dobre, takže štart je úspešný, nabehlo nám to krásne, bez nejakého zaváhania, zatrasenia, čo ma nesmierne teší, to znamená, že nejaký ten prvý krok je za nami a úspešný. Teraz ideme urobiť iba vykonať kontrolu tesnosti, čiže necháme si auto chvíľku zohrievať na prevádzkovú teplotu, skontrolujú sa kompletné tesnosti, pôjde sa skontrolovať ešte hladina oleja v prevodovke, pretože už pri prvotnej kontrole bola nikšia, čiže podoplňame si motorový olej, prevodový olej, chladiacu zmes, následne auto pôjde na kolesa, pôjde sa vykonať taká ľahká skúšobná jazda. Po skúšobnej jazde ide auto znova na zdvihák, kde sa kontroluje po zahriati tesnosť, či náhodou pri tom zahriati a rozťahnutí, kde si nevznikla nejaká netesnosť. V prípade, že je všetko v poriadku, na auto sa nahádzajú kompletne krytovanie, pokladá sa na kolesa, posledná skúšobná jazda a odozdávanie zákazníkovi. Každopádne, ale to, že máme motor zložený a naštartovaný, ešte neznamená, že všetko je super, pretože ten motor išiel z toho vozidla kvôli niečomu von. Čiastočne to bola prevencia kvôli inovovaným dielom, no jeden ten hlavný dôvod, prečo teda sme išli už teraz von s tou pohonnou jednotkou, bol teda taký nepríjemný zvuk z prednej časti od reťazového rozvodu, ktorý ma fakt teší, že už zmizol a to auto je pekné, tichučké, že ako počujete, nie je tam nič, čo by tam byť nemalo. Prvá skúšobná jazda je za nami, dopadla takto excelentne, auto už je aj povzdušňované, hladina oleja dobrá, všetko je suché, tesné. Auto ide teraz na zdvihák, zdvihneme hore a skontrolujeme celý spodok, či je všetko naozaj 100%. Máme finálnu skúšobnú jazdu,
kde už máme v podstate auto kompletne ozdušnené, zohriaté na prevádzkové teploty. Máme už skontrolovanú aj náplň oleja v automatickej prevodovke, všetko je v poriadku, všetko je tesné. Pneumatiky máme dofúkané, ešte čakáme, kým sa nám zinicializujú tlaky v pneumatikách a ideme si urobiť takú jemne dlhšiu skúšobnú jazdu hore po diaľnici takým normálnym tempom, aby sme videli, či celkovo prejav, radenie toho auta a všetko bude celkom v poriadku, alebo tam bude aj niečo, čo sa nám nebude zdať, no zatiaľ vyzerá všetko fantasticky. Tak uvidíme, že ako sa to bude prejavovať. No a po tejto poslednej jazde v podstate ide auto ešte raz na zdvihák, kde sa ešte raz kontroluje všetko, či náhodou nevznikla nejaká netesnosť, pretože naozaj je potrebné to skontrolovať niekoľkokrát, či sa desi čosi neobjaví, pretože radšej to absolvovať 2-3 krát teraz, ako to potom odozdať zákazníkovi a riešiť to potom dodatočne. Takže vždycky si tie auta kontrolujeme niekoľko krokovo, či je všetko naozaj super. Takže už si len vychutnávajte nejakým spôsobom jazdu, snáď tak ako my. To auto má fantastický potenciál zvuku, keď nemá tie OPF-ka. S tými OPF-kami je to tak silene počuť, aký je ten zvuk, tak ako siká nejaký taký zvláštny charakter má. Je toho naozaj škoda, pretože ten motor dokáže robiť tak šialené zvuky. Keď sme na tých pohodných jednotkách na niektorých týchto 4-litroch dávali preč OPF-ka, išli tam downpipy, tak to auto malo taký zvuk, že šialenstvo. A tohoto je naozaj škoda. Je to, že auto ide, ťahá, to brutálne, aj ten zvuk je počuť, že tam je niečo monštrózne, ale je to také, pridám, také a pri tom ubratí to urobí také keby tá klapka, jak zavere v tom výfuku, tak to urobí taký divný, taký mechanický zvuk, ako keby to nebol motor, ale nejaká toto, počuješ? Také pridám. No také, je toho škoda, no. Má, nehovorím, že nie, ale bez tých OPF-iek je ten zvuk, to by šialené veci robilo. Nejaké trasenie ani podobné veci necítim, všetko je relatívne fajn, kolesa sa prezúvali, vyvažovali, takže by to malo byť všetko super. Hodíme si tam devinu, že je to 9-stupňový Getronic a musím povedať, že jazda je zatiaľ pohodlná, príjemná. Veľmi sa mi páči dofúkovanie bočníc, každú zákrutu, každé naklonenie na aute je cítiť, ako výrazne vás pekne dotláča tá bočnica, aby vás to nevytlačalo z tej sedačky. Musím povedať, že majú to aj iné automobilky, prémioví výrobcovia, ale ako keby to bolo také, to dofúkovanie také špecifické. Tu na to naozaj tak nejak tak intuitívne pracuje, že mi to príde také ako naozaj príjemné a nevnímam to, je to také ako keby v podvedomí má tá sedačka ako keby chcela istiť, takže veľmi príjemný taký doplnok k tomu a naozaj pri tých výkonoch, čo toto auto poskytuje, je to docela také, docela asi aj nevyhnutné. Vidíme si tam aj takto komfort. Animácia fantastická, akože Mercedes naozaj tú obrazovku robiť vie, je to strašne pekné. Musíme povedať, že celkom pohodlný ten podvozok. Akože vo väčšine prípadov tie AMGčka sú také špecifické, ale je dobre nastavený ten podvozok. Akože je tvrdšie, o tom potom, to naozaj áno, ale to nastavenie je priamo úmerné tomu, čo to auto predstavuje. Akože neviem si tu predstaviť, že by ten podvozok mal byť komfortnejší, pretože naozaj pri AMGčku a ešte verzii S chcem, aby ten podvozok proste bol taký trošičku mi vracial tie rany od tej cesty, aby som mal z neho pocit proste takej športovosti. Čo sa mi páči, tak ako extrémne dokáže meniť charakter tá prevodovka, je fantastická. Pri tomto režime Sport Plus alebo Race dokáže tak až by som povedal, že až surovo kopať, čo je naozaj, že no, akože je to veľmi príjemné a povedal by som, že až nákazlivé to, akým spôsobom ona dokáže pustiť a naozaj dať pocítiť to radenie, akože klobúk dole, čo tá prevodovka dokáže. Aj napriek tomu, že tých pohonných jednotiek už máme za sebou naozaj že šialené množstva, tak musím povedať a musím sa tak trošičku aj priznať, že
aj napriek tomu množstvu tých urobených pohonných jednotiek je vždy, ale vždy po montáži tej pohonnej jednotky vo mne taký ten pocit, kedy nejakým spôsobom sa tak trošku na to teším, aj mám takú trošičku takú opatrnosť a rešpekt pred tým, že či naozaj bude všetko 100%. Už pred tým prvým štartom je tam taký ten moment tej opatrnosti, že aby to všetko bolo dobré, ako má byť. Ale už potom, ako to nabehne a už pri tej skúšobnej jazde, keď cítim, že mi tu nepočujem žiadne pazvuky, všetko je tuhé, všetko je pevné, nič nedrnčí, nevrzga, tak už tak vo mne sa to tak upokojí a už prichádza na mňa tá radosť z toho, že je to dobré, no. No dobré, a celkový pocit z tej jazdy? Dobre to dopadlo. Auto ide fantasticky, ide pekne, ide kultivovanie, teploty sa nám pekne držia, všetko ide ako má, takže teplotu ale máme 90 stupňov. Akože naozaj je to fajn. Chod motora, žiadne trhanie, nejaké nedostatky alebo zlé pocity, prípadne zvukové prejavy, všetko je fajn. Skúsime si vypnúť aj úplne klimatizáciu. Dáme si ho do komfortu. Je počuť, že aj z toho motora ide len takéto nebeské tichučko. Fantastický motor, fantastická prevodovka, fantastické zavesenie, brzdy oceľové, ale brzdia excelentne a to sú tu nové kotúče, ktoré sú stále v zábehu a to musím povedať, že stále akože tie brzdy sú len také, že ich len zabiehame, čiže nejde to auto nejak moc na brzdy, ale aj ten jednoduchý záber, kedy sa ja len tak jemne dotýkam toho pedálu, tak cítim, ako ma tie brzdy dostatočne zastavujú, takže no, akože naozaj v tej triede to auto, no, si zaslúži to svoje miesto tam, kde si medzi tými kráľmi. No, musím povedať, že áno. Naozaj, čo sa týka spracovania pohonnej jednotky, podľa mňa asi najkvalitnejšia spomedzi Audi, Mercedes a BMW. Naozaj áno. Čo sa týka charakteru a celkových prejavov, tak musím povedať, že RS-ová 6 je trošku je dravejšia. Mám s nej taký pocit, že je také trošičku dravejšia, ale zase toto je nenormálne hravé. Toto naozaj aj v tých zákrutách je také, že pod jemným plynom cítiť, ako sa ten zadok snaží proste trošičku predbiehať, že naozaj je taká pretáčavejšie to auto, že mám s ním veľmi dobrý pocit. RS6 ja mám strašne rád, to auto, ktoré mám ja v srdci asi odjak živá, no keď mám porovnať napríklad tieto dve, tak musím povedať, že no, tá RS6 pôsobí ako také trošku také akože väčšie zviera, toto nepôsobí na mňa až tak úplne, že je šialeno uškubane, utrhane, ako dokáže tá RS, ale zase jazdne mi toto príde tak príjemnejšie do rúk, akože naozaj. Akože stále je to sedán, je to svojím spôsobom limuzína, rovnako ako RS6, alebo toto AMGčko, to není superšport. To ako parametre superšportu to má, dokáže to ísť na ceste so superšportom a dokáže sa mu naozaj aj držať, ba častokrát musím povedať, že niektorým superšportom dokáže aj trošičku naklepať, ale stále treba brať do úvahy, že trieda tohto auta je to sedán, nie je to superšport. Takže treba brať do úvahy, kde to auto patrí. Pokiaľ si uvedomí, že kam to auto patrí, tak nemá chybu. Naozaj nie. Musím brať do úvahy to, že to je naozaj skutočne luxusný sedán s nadúpaným motorom, čiže spĺňa to všetko, čo má. Ide to šialene, drží to na ceste brutálne. Keď chcem, tak je to na ceste hravé. A keď potrebujem, tak to dokáže byť nenormálne komfortné a pohodlné. Splúčiť všetky tieto faktory, akože naozaj, ja stále to beriem tak, že akože tieto modely, ako sú BMW 5, AMG Ečko alebo Mercedes Ečko a RS6 Audina, týchto aut s dieselakmi je škoda, pretože proste tie autá v týchto najšportovejších verziách, ako je M, AMG a RS, sú jednak bodykitom, tvarovaním, dizajnom a celkovo vizuálne zvonku najkrajšie a tie interiéry majú najbrutálnejšie. Všetky tie triedy pod tým, tie dieselové a kadejaké odnože, tak sú také holé, bosé, záleží vždy od tej výbavy, ale to AMGčko
rovnako ako M alebo RS dáva taký ten pocit tej prestížnosti aj celkovo s tým spracovaním a všetkým. Akože nenormálne sa mi páči tento emblém vystúpený na tom dreve a MG. Akože väčšinou tie auta dnes už majú všetko imitácie, tu máme skutočne drevo a ako to viem, môžete vidieť tu. No, to by bolo, čo sa týka nejakej skúšobnej jazdy, všetko. Nás čaká ešte v podstate posledné zdvihnutie vozidla na zdvihák, ešte kompletná kontrola tesností, hladiny oleja, hladiny chladiacej kvapaliny. Čaká nás diagnostika, kalibrácia, geometria, také už len tie bežné, také tie dokončovacie práce s vozidlom, aby sme si to všetko prešli, no a potom už môžeme ísť odozdávať. A neviem, kedy vy budete to video pozerať. Musím vám ale povedať, že dnes máme pondelok, 23.12.2024. Je to v podstate už také úplne posledné dokončenie našich prác. Donútra môžete pozrieť, kde už chalani pekne dochystávajú, dorábajú dielňu, čistia. Dobre, takže auto máme na dielni, čaká nás už len vravím posledné prekontrolovanie, geometria, ADASy a ešte samozrejme plnenie klimatizácie, aby som nezabudol. To je taký posledný náš, ale nebudeš oné furt. Takže tak, teší ma, že nás sledujete, dúfam, že sa vám to páči a už ak niečo chcete dodať, prípadne vám niečo chýba, alebo sa chcete na niečo opýtať, tak ľudne píšte do komentáru, ja som na to naozaj zvedavý, čo vy na to poviete, pretože je to pre nás taká premiéra a prvé takéto video, že naozaj, že také úplne, že kompletné, pretože naozaj doteraz sme tie práce robili tak, že častokrát ani nejak nerozmýšľali nad tým, že by to malo zmysel natáčať, ale čím ďalej sa nás na to dopytujete a chcete to, tak sám som zvedavý. Povedzte mi, že ako sa to vám páči, či sa treba niečo zmeniť, alebo niečo inak začať robiť. Takže sám som na to zvedavý, dajte nám vedieť a keďže vravím je 23., tak vám prajem krásne Vianoce a naozaj úspešný, šťastný nový rok a hlavne v novom roku si dať nejaké tie svoje ciele, alebo teda možno nejak tak napísať na papier tie svoje sny a ísť tvrdo za nimi a splniť si ich. To, čo nie je na papieri napísané, ako by ani nebolo. A to vám poviem na rovinu, že toto je vec, ktorá mne pomohla snáď vo všetkom. Pokiaľ mám nejaký sen, nejaký cieľ, nejakú víziu alebo čokoľvek, treba si to napísať na papier. Pokiaľ to na tom papieri máte napísané, tak nejakým spôsobom sa vám to tak vrie do tej hlavy, že tým, že to je na tom papieri napísané, tak ako keby ste si už sami sebe dali také naozaj takéto predsavzatie. A musím teda povedať, neviem akým spôsobom to funguje, ale veci, ktoré sú napísané na papieri, tak sa mi splnia. To, čo na ten papier nedám, tak na to nejakým spôsobom zabudnem a takže tak. Takže ešte raz, majte sa krásne a my sa vidíme v novom roku a nechajte sa prekvapiť s čím. Je pekná, čistá. Krásna je. Akože toto je prvá taká, čo ja som s ní uchvátená. To je prvá, z ktorej si uchvátená a tie ostatné predtým čo akože? No poď ven.